Udalosti a osoby v tomto príbehu sú vymyslené. Akákoľvek podobnosť so skutočnosťou je čisto náhodná. Quiero guardarte mil caricias al regreso. Quiero llegar amaneciendo con el cielo. Quiero volver como me cuesta decir adiós pensando en volver. Televízia joj uvádza Láska a pomsta. Nikdy som si nemyslela, že skončíš v takejto špinavej diere. Koho si to sem prijal? Bože môj. Si trafil klinec po hlavičke. Nemáte ani zváračku. Keď si taká múdra, môžeš ju kúpiť. Chýbala si mi. Aj ty mne. Veľmi si mi chýbala. Aj ty mne. Prepáč mi to. Mám ťa rád. Mám ťa rád. Môže mi niekto vysvetliť, čo to má všetko znamenať? Čo sa deje? Hej, Leo, čo sa deje? Odkiaľ ju poznáš? No, prepáčte, nič som vám o nej nepovedal. Toto je Andy. Moja sestra. Tvoja sestra? Presne tak. Musím sa porozprávať s riaditeľom. Prečo ju sem pustili? Dobre, to stačí. Nevšímaj si. Počuješ? Nevšímaj si. Ale je to pravda. Dobre. Hovoríš o mne? Áno, moja drahá, hovoríme o tebe. Si tu ako si nežiadúca. Prestaň. Nežiadúca si tu ty s tvojimi poznámkami. Dobre, dosť. Nechajme to tak. Čo je to please? Nerozumiem, rozprávaj so mnou po španielsky. To stačí. Už odchádza. Odchádzaš však. Áno, som na odchode. Čau. Čo ti je? Chlapče, počúvaj, ty si z tohto stánku? Odtiaľto? Áno? A odkiaľ máš tie obrazy? Prečo? Chcem vedieť, odkiaľ ich máš. Tie obrazy mi priniesli do Úschovy. Jeden blázon z tejto štvrte. Jeden blázon z tejto štvrte, do Úschovy. A ten blázon má aj meno, ako sa volá? Prečo chceš vedieť, ako sa volá? Pretože to chcem vedieť. Takže ty chceš vedieť? Áno, chcem vedieť, ako sa volá. Nevieš, ako sa volá? Nepovedal mi meno. Aha, výborné. Ako vyzeral? Opíš mi ho. Dobre? No, vlasy mal takto dohora a pás nohavíc mal vytiahnutý až potiaľto. Bol to úplný blázon. Rozumiem. Výborné. Už si niečo predal? Áno, pred chvíľou. No, tak urobíme jednu vec. Daj mi peniaze. Ten blázon, UFO s vlasmi dohora, je môj zamestnanec. Daj mi peniaze a ja mu ich zanesiem. A čo ak ti neverím? Ani náhodou nič ti nedám. Keď ho uvidím, tak mu tie peniaze dám osobne. A teraz mi daj pokoj, dobre? Pracujem, rozumieš? Lebo zavolám políciu. Prečo si taká nervózna? Nič mu nie je. Nie, prepáč, ale ocko, niekedy mi vôbec nerozumieš. Je v poriadku, nič mu nie je. A čo si čakala? Leo je v poriadku. Ja viem, a čo si čakala? Môžem sa pozrieť? Áno, samozrejme. Všetko je v poriadku. Jasné, je to zdravý muž. Nechápem, prečo si robíš také starosti, no. Ja viem. A všetko je v poriadku. Vedela som, že to tak dopadne, len som sa o neho bála, pretože bol celý čas chorý, stále sa cítil zle. Neviem, čo by som robila, keby sa mu niečo stalo. Nič sa mu nestane, Leo je v poriadku. Dúfam, ocko. Zavolám mu, oznámim mu tú dobrú správu hneď teraz. Odišiel? Áno,
Išiel do práce. Je ako ty. Celý čas sa venuje len svojej práci. Konečne. Áno, konečne s mojím bračekom. Vidíš? Stále ma kritizovali, toľko ma kritizovali a nakoniec som mal pravdu. O to viac sa to cení, Uevo, si génius. Ale toto som nevedel. Nemôžem tomu uveriť. Môžeš mi povedať, ako si ma našla? Vyzeráš dobre. Ďakujem. Jednoducho cez tvojho advokáta. Cez Brunettyho. Áno. A čo všetko ti povedal? Prezradil mi tvoje nové priezvisko, kde teraz bývaš a všetko ostatné. Nemal ti to povedať, je to tajné. Aby to mne nepovedal? Aj tak ti to nemal povedať, je to tajné. Ja viem, ale potrebovala som to zistiť a okrem toho som sa necítila najlepšie. Chcela som sa vrátiť. Prečo si sa necítila najlepšie? Pretože s Guillermom to nevyšlo. Bola som nadená. Viem, už si mi to povedal, ja viem, ale čo som mala robiť? Hej, čo to robíš? Počkaj, nemôže sa vyzliekať pred cudzými ľuďmi. Zapni si to. Nepozrieme sa. Tak, zapni si to, prosím ťa. Môžete byť chvíľu ticho. OK. Už od teba nechcem odísť. Nikam ťa nepustím. Som sama, nemám nikoho. Ľúbim ťa. Prečo si mi nebral telefón? Volala som ti 1000-krát, zmenil si číslo a nedal si mi vedieť. Chcem sa o teba postarať. Celý ten plán je veľmi nebezpečný. Nechcem ťa do toho namočiť. Áno, teraz ešte viac. Všetko dobre dopadne, porozprávam ti o tom, neboj sa. Zostaneš pri mne. Dobre. Poznáš Segunda, môjho najmladšieho brata? Ja som Segundo. Som rád, že mám sestru, o ktorej som nevedel. Som ako on, budem sa o teba starať a nedovolím nikomu, aby ti ublížil. Ďakujem, Segundo. A toto je Uevo, ako by bol našim starším bratom. Veď práve, ja som ju našiel. Kto ju privedol do servisu? Ueva nie je tu. No, na tom mne záleží, najmä, že ešte si tu. chýba Enzo, je najmužnejší a najväčší fešák, je priam božský. Už som ho spoznala. Naozaj? Áno. Fajn. Mne sa nepozdáva. A to prečo sa ti nepozdáva? Čo je? Nič, ja ti to vysvetlím, je to moja vina, ja som ju zamestnal a jemu som o tom nič nepovedal. Čo povedal? Povedz mi, čo je urobil. Veď si videl, že je úplne... Jasné, ale ty vieš, že... Dobre, ale nebij ho. Nie, neboj sa. Naozaj? Nevšímam si ho. Ide o to, že Enzo teraz prežíva ťažké chvíle. Ja viem, ale nech sa nedotýka mojej sestry. Dobre? Ale on nevedel, že je to tvoja sestra. Stačí, poď ku mne. Poďte. Ahoj, dobrý deň. Patricia. Ahoj, dobrý deň. Dobrý deň. Posaď sa, ten dres si veľmi pristane. Naozaj? Ďakujem pekne. Čo sa stalo? Prečo? No, akurát začali hrať prvý zápas. Nie, Ako, vyhrali alebo prehrali? A ako, vyhrali ste ho alebo No, prehrali? neviem, ako to skončilo. Vyšiel som, pretože som ťa nevidela. Nakoniec som poprosil, aby ma vystriedali. Všade som ťa hľadal a ty si tam nebola. Áno, ja viem. Chápem. Dobre, tak ja vás teda nechám. Je tu slabé svetlo. Musím ozdobiť tie krídla, je to veľmi chúlostivá práca. Idem maľovať na druhú stranu. Porozprávajte sa, tam nič nie je počuť. Prepáč, mama je taká... Nie, to je v poriadku, Alma, nepovedala si nič zle. Sadni si. Mama vie, ako sa vyhnúť foteniu však. No, ako vidím, ty tiež. Ja viem, že to bolo hlúpe. Prečo si z ničoho nič odišla? Mohla si mi aspoň povedať, čo sa stalo. Ide o to, že jedno dievča tam začalo... Áno, začala ti hovoriť hlúposti a urážala ťa. Viem, že k tebe bola veľmi nepríjemná. Veľmi ma to mrzí. Sťažoval som sa na ňu, ak ju tam ešte niekedy uvidím, tak si to s ňou z očí do očí vysvetlím a dám ju vystreliť na inú planétu. Ospravedlňujem sa za to, čo si tam zažila, Alma. Ja neviem, čo ti mám povedať. Nie je to tvoja vina, Patricio. Ty si pritom nebol. Nemôžeš za to, čo sa stalo. Viem, že to nie je moja chyba, ale bol by som rád, keby si sa tam vrátila a necítila sa pritom trápne. A ešte niečo ti chcem povedať, Alma. Ak ťa nejaká osoba, či už odtiaľ alebo odinakiaľ nejako urazí, tak si to s tou osobou osobne vybavím. Rozumieš? Rozumiem. Hej, krásavica, nedáš si čaj? Hej, poď, daj si čaj. Musíš si niečo dať, oddychni si. Ja ťa zabijem. Mám ťa zabiť. Počkaj, Zaniesol si moje obrazy nejakému chlapíkovi na predaj bez toho, aby si sa ma spýtal. Nerozčuľuj sa, nepovedal som ti to kvôli tomu, že je to... Malo to byť prekvapenie, vieš. Aké prekvapenie? Také prekvapenie, že ty chceš maľovať, nie?
No tak ja ti predám obrazy. Ty potrebuješ peniaze, aj ja potrebujem peniaze. Je to dobrý nápad. Má pravdu. Buď ticho. Keď sa Leonardo dozvie, čo zase vyvádzaš, vyženie ťa na ulicu. Nie. Budeš na ulici. Ale ja povedal som ti, že tu fiflenu... Hej, to si prehnal. Nauč sa so mnou pekne rozprávať a nehovor mi. Tak nie som fiflena, mám svoje meno. To hovoríš mne? Áno, hovorím tebe. Naozaj? Myslíš si, že tu máš nejakú budúcnosť? Veľmi sa mýliš, tu si skončila. I hneď odtiaľto vypadni. Počúvaj ma, musím Hej, si daj niečo... dole tú ruku. Je to moja sestra, nikam nepôjde, dobre? Je to moja sestra. Ja som ti to chcel vysvetliť, ale nepočúval si ma. Mlč, Uevo. Je ti to jasné? Zapni si to a prestaň sa hádať. Jasné? A ty prestaň. Stačí. Ako bolo na tom stretnutí s advokátmi? Dobre. Našli sme si vhodného advokáta. Naozaj? To je skvelé. Hovoril som s Isabel. Dal som jej termín, aby navrhla tie lístky. Čo sa stalo? Si v poriadku? Áno, som. Ale bojím sa o Juanu. Prečo neužíva lieky? Nie, nejde o to. Možno si to len namýšľam, ale mám dojem, že mi niečo zatajuje. Nemyslím si. Podľa mňa je v poriadku. Myslím, že je na tom lepšie ako predtým. Nič zvláštne som si nevšimol. Prosím. Pán Gómez Akuňa? Áno. Volám z kancelárie pána Oronda. Pán doktor si s vami chce dohodnúť stretnutie. Povedzte Patriciovi, že to nie je problém. Odovzdá. Môžeme aj dnes. Výborne. Viete čo? Povedzte mu, prosím vás, že by som bol radšej, keby sme sa mohli stretnúť u mňa doma. Poviem mu to. Veľmi pekne ďakujem. A ja, dovi. Patricio Sanchez Oronda sa chce s tebou rozprávať. To bude kvôli Mone. Zrejme kvôli tomu dedičstvu mojej rodiny. Strýko, nechcem prilievať olej do ohňa, ale podľa mňa by si to už mal celé ukončiť. Peniaze musíš vrátiť ľuďom, ktorým patria. Je to tak spravodlivé. Mlč, nič o tom nevieš. Prosím? Nič, vôbec nič. Tvoj starý otec prenechal všetko mne. Rozhodol sa tak ešte pred smrťou. A toto rozhodnutie sa nebude spochybňovať. A už vôbec nie teraz, po takej dlhej dobe. Nikdy som nepochopil, prečo môj starý otec spáchal samovraždu. Zanechal veľmi zvláštny list na rozlúčku. Mama nikdy nepochopila, o čo v ňom išlo. Určite mal nejaký dôvod. Otázne však je, prečo všetko prepísal na mňa. Nedôveroval ani tvojej matke, ani Mone. Je to divné však. Toto tak nezostane. Máte pravdu, Adolfo, nezostane to tak. Čo myslíš, strýko? Na ten deň, keď zomrel. Bol to najhorší deň môjho života. Dobre, idem sa domov osprchovať. Musím ešte vybaviť nejaké veci. Dobre, Patricio. Si v poriadku? Áno. Čau. Ahoj. Ahoj. Ahoj sa. Ako sa Mám máš? sa dobre, a ty? A ja, bol si zahrať? Čo myslíš? No, asi áno. Teraz Ako ste sa... hrali? Prepáč, veľmi ponáhľam. Dobre. Čau. Čau, maj sa dobre. Čau. Ahoj. Bola si sa na ňo pozrieť? Áno. A páčilo sa ti to? Áno, fantastické. Najlepší deň môjho života. Nevšímaj si ma. A ty sa máš ako? Čo robíš? Ja, dobre. Našťastie mám veľmi veľa práce. Áno? Áno, práve idem do jedného starobinca, ktorý sa volá Villa Esperanza, aby som zistila, či by nechceli predávať lístky na lotériu. Aké milé. Áno. Bude to dobré. Áno, som spokojná. Okrem toho dávame prácu ľuďom, ktorí to potrebujú. Skvelé. Veľmi sa teším.
A povedz mi, čo sa stalo s Patriciom? Spomínala si, že to nedopadlo veľmi dobre. Stalo sa niečo? Nie, všetko je v poriadku. Všetko je v poriadku. Ale keď sme tam prišli, bola tam tvoja kamarátka Alejandra. Alejandra Amuchtejová? Áno. Aha. A začala o mne rozprávať také nepekné veci. Aké veci? Uťahovala si zo mňa a pred všetkými ľuďmi ma zhadzovala. Prečo to urobila? Nechápem. Lebo ju tak vychovali. Predpokladám. Ty si úplne iná ako ona. Ako sa s ňou môžeš kamarátiť? Áno, máš pravdu, Alma. Aj Enzo mal pravdu. Nemala som sa s ňou do ničoho púšťať. Komu voláš? Idem jej zavolať a poriadne jej vynadám. Nie. Nechaj ma, Alma, daj mi ten naozaj telefón. nie. Prečo Musím nie? ti niečo povedať. Čo? Patricio podal v klube oficiálnu Dobre, chcem sťažnosť. hovoriť. Prestaň, nie, nevolaj. Prečo vždy? Dobre, ako chceš, tak jej nezavolám. Teraz jej nezavolám. Nevšímaj si ju, je to obyčajná hlúpa húz, je veľmi hlúpa, tak na ňu kašli, dobre? Áno, máš pravdu. Vôbec si ju nevšímaj. Dobre, zapamätám si to, ďakujem. Nemáš za čo. Nechceš ísť so mnou pobehať po obchodoch? Ešte predtým musím skočiť za vedúcim prebrať marketing milionára. Teraz? Áno. Máš robotu? Nie, teraz mám voľno. Dobre. Takže môžem, ale zdá sa mi barbarské pozerať si veci, na ktoré nemám. Ale idem s tebou. Počkaj, ešte zavolám mame, či mi nepožičia auto. Nie, pôjdeme mojím. Naozaj? To je super. Ešte si sa neviezla v mojom aute, však? Nie, nikdy. Tak poďme. Musím povedať, že sme si spolu dobre rozumeli. Mne sa páčili autá, no v skutočnosti ma naučil veľa o autách a Leo ma to naučil znova. Ako sa volala tá pani, čo si vás adoptovala? Konstanca. A nebola naštvaná, že si bola celý čas medzi chlapmi a autami? Nie, vôbec. Bola ku mne veľmi dobrá a napriek tomu, že to bola stará pani, mala mladícke rozmýšľanie. Á, bola stará. Bohatá vdova však. No hovoríme o tom. Áno. Pravda je taká, že mala veľmi rada deti, ale nemohla mať svoje vlastné. Tak si nás adoptovala. Ja som mala 10 a Leo mal vtedy 14. Naozaj? Leo mal 14, keď mu zomrel ocko? Keď ste sa rozišli, mali sme to šťastie, že si nás adoptovala Konstanca. Ale nevolala si ju mama však? Stále hovoríš Konstanca. Nie, vie, že nie. Neviem, prečo, veď sme ju zbožňovali a aj ona nás, ale tým, že bola o dosť staršia skôr, než naša mama vyzerala ako stará mama. Keď zomrela, tak... Aj ty si chodila na policajnú školu ako Leo? Nie, podľa mňa nevyzeráš ako... Nie, mne sa nechcelo učiť. Nechcelo sa ti? Nie. Posílali nás do najlepších škôl a keby sme chceli, všetko by nám zaplatili, všetko bolo v poriadku. Leo odišiel do armády a ja som išla do Španielska s frajerom. Je to tak. Presne tak. Chápem. Zaujímavé. Mám na teba jednu otázku. Andy, to je Andrea, nie? Áno. No ale to nie je tá otázka. Chcel som sa spýtať, odkiaľ sa nabrali tie peniaze. Pretože tá pani vám to musela zanechať. Máme dobrý zdroj. Dobrý zdroj? Áno. Tak tomu neverím, pretože v tej čarovnej čižme sú stále peniaze. Ako by to bola nevyčerpateľná studnica. Čo je to čarovná čižma? Leo schováva všetky peniaze do jednej čižmy a stále je tam dosť peňazí. Preto ju voláme čarovná. Je to irónia. Áno, presne tak. Zanechala vám zázračný prútik, alebo... Zaujíma ťa, koľko nám nechala? Áno, zaujíma, sme rodina. Nie sme rodina, iba Leo a ja. Všetci sme jedna rodina. Nie sme rodina, nie sme súrodenci, on je mojím bratom. Takže si nič nerozdelíme. Nie? Chcete niečo jesť? No, to by bolo fajn, som hladná. Čo chceš jesť? Čo máme? Máme... zemiakovú tortu s vajíčkom. Omeletu. Ja to volám zemiaková torta. Tak dobre. Ďakujem. A potom sú tam nejaké sendviče. A sú tam ešte aj klobásy. A cestoviny? Idem variť. Presne takto. A ďakujem za darčeky. Nemáš sa, čo najradšej by som povedala manželovi, ako mi je s tebou dobre. O chvíľu ti bude dobré. Čo? Hore v izbe. Prečo?
Prestaň, ešte nás tu niekto uvidí. Tu som. Čo, už si sama nemohla dočkať? Nie, len som chcela, aby si ma našla. Je tu šero a je to veľké neprehľadné parkovisko. Áno, máš pravdu. Mala si ísť za mnou, mali tam veľmi pekné šaty. Áno? Áno. A ako si dopadla? Dobre, svoju misiu som splnila. No, výborne. Všetko mi porozprávaš v aute. Dobre. Myslíš, že nás videli? Alma, áno. Dcera našťastie nie. Chceš, aby som pribral? Už som pribral. Ako si mohla urobiť také vynikajúce cestoviny? Chutili? Výborné. Tak to ma teší. Naozaj. Recept na tú omáčku je tvoj? Improvizuješ, alebo... Ako? Môj, mám ho z jednej relácie z telky. Nie. Áno. No. Pozeráš relácie o varení? Áno, niekedy. Nehovor. Dáš si kávu? Nie, ďakujem. Nevieš si predstaviť, akú dobrú kávu viem robiť. Tak dlho ju miešam, že každému chutí. Aký si len sympatický. Si taký láskavý, si skvelý, dobrosrdečný človek, ale na mňa neskúšaj tvoje triky, miláčik. Na mňa to neplatí. Počkaj, o čom hovoríš? O čo ti ide? Hádam si, nemyslíš, že po tebe idem? Myslím si, že sa zo mňa snažíš vyťahnuť informácie o Leovi a o tej zázračnej čižme. Nič ti nepoviem. Zbytočne sa snažíš. Zbytočne? Andrea, počúvaj, Andrea, ja nie som taký. Neviem, čo si o mne myslíš. Poznám mnoho takých chlapov, ako si ty. Urážaš ma, Andrea. Ďakujem za kávu. Dobrý deň. No, Montefusco, ako sa máte? Ako sa máš, chlapče? Dobre, a vy? Dobrý deň. Koho hľadáte? Teba. Mňa? Áno, a budem hovoriť priamo. Áno. Prišiel som ťa požiadať, aby si namaloval portrét mojej milovanej Argentíny. Chcete jej portrét? Áno, áno. Viem, že si dobrý maliar. Prednedávnom som si kúpil jedno z tvojich vydarených diel. Na tom jarmoku, nič mi nehovorte. Presne tak. Podľa môjho skromného názoru máš veľmi vycibrané ťahy. Vieš zachytiť črty. Máš talent. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Problém je v tom, že nemalujem na objednávku. Som ochotný zaplatiť, koľko si zapýtaš. Vieš, chcem prekvapiť moju milovanú manželku a aby si sa nemusel odtiaľto pohnúť a mohol pokojne pracovať, priniesol som ti jej fotku, aby ti slúžila ako model. No, dobre. O akej veľkosti sa bavíme? Impozantnej. Ten portrét chcem zavesiť do vstupnej haly môjho nového domu. Keď niekto príde na návštevu do nášho skromného nového hniezdočka, uzrie ako prvé monumentálny portrét mojej nádhernej a dokonalej ženy. Rozumiem. Úplne vám rozumiem, áno. Takže si ochotný ju namaľovať? Ešte sme sa nebavili o... Moja láska sa nedá vyčísliť. Nie, ale... 5000 pesos. V poriadku? Samozrejme. A ešte jedna vec. Potreboval by som nejaký preddavok. Nemám farby, nemám plátno a nemám... Chceš peniaze? Tu sú peniaze. Výborne. Výborne. Hovoríme tou istou rečou. Je to dohodnuté. Dobre, Enzo, ďakujem. Nie je to, ja ďakujem. Som veľmi unavená. No konečne. Čo konečne? Konečne si otvorila ústa. Asi hodinu si nič nepovedala. Prepáč, zamyslela som sa, vieš, kvôli tej zajtrajšej práci som myšlienkami úplne inde. Určite ti nič nie je? Nie, nič mi nie je. Alma, poznám ťa. Vieš čo, zavolám Alejandre a poviem jej, aby sa ti ospravedlnila. Nie, nevolaj jej, prosím ťa. Už som na to zabudla, nič sa nedieje. Pozri, poznám ju, viem, čo si môžem dovoliť. Poprosím ju, aby sa ti ospravedlnila. Nezaslúžiš si, aby sa tak k tebe správala, naozaj. Ďakujem mi sa, ale to nie je kvôli tomu. Už som na to zabudla. Povedz mi, čo ti je? Povedz mi to.
Môžeš mi veriť tak, ako ja verím tebe. Áno, ja viem. Viem. Uisťujem ťa, že urobím aj nemožné, aby som nezradila tvoju dôveru. Zaslúžiš si lepšiu kamarátku a... som ti vďačná za všetko, čo si pre mňa urobila, Isabel. Nechápem, prečo mi to hovoríš. Aj ty si pre mňa urobila mnoho vecí. Pretože ťa mám rada. Chcem, aby si vedela, že nikdy neurobím nič, kvôli čomu by si ty trpela. Dobre, a ja ťa mám veľmi rada. Ahoj, Juana. Ahoj, ako sa máš? Čo to robíš? Robím shop suey, aby bolo hotové, keď príde Leo. Chceš zostať na večeru? Alebo sa bojíš, že ti z toho bude zle? Toto nie je žiadna hra. Ja sa nehrám. No. Pokúšam sa zachrániť svoje manželstvo. Áno, na úkor zdravia tvojho manžela. Odkedy ťa zaujíma Leové zdravie? Odvtedy, čo ťa otec podozrieva. Otca nechaj na mňa. Viem, ako s ním zaobchádzať. Stálo ma veľa síl, aby som si získal dôveru tvojho otca. Nechcem o ňu prísť kvôli tvojej nepozornosti. Okrem toho, tvoj švagor včera... Počúvaj ma, čo ti poviem. Ak chceš byť aj naďalej otcovou pravou rukou, tak ti radím, aby si sa so mnou nehádal. Rozumieš? Vieš, že som sa znova dala na liečbu u doktora Ferrara. Užívam lieky. A vďaka tomu sa pozerám na svet inými očami. Som rada, že mám bratranca ako si ty. Si môj... Isa, čo robíš? Ideme si dať s Benchom kávu, dáš si? Fajn. Nechaj, ja ju urobím. Dobre. Si milá. Som rada, že ma ochraňuješ. To je v poriadku. Musíme sa porozprávať. Dobrý deň, Mona, ako sa máte? Nemôžem strácať čas. Dobre ma počúvaj. Ani ja nemôžem strácať čas. Ak ste sa prišli porozprávať o tom, môžete byť pokojná. Ja to pánovi Laureánovi nepoviem. Ani jemu, ani mojej dcére. Isabel, nedokážem klamať. Nemusíš jej klamať. Len drž zobák a je to. Seňora. Pýtaj si, čo chceš. Prosím? Áno, aby som ti znížila nájomné, aby som ti dala vymaľovať kamrlík, kúpila nový nábytok, vybavila... Nie, ja nič nechcem. Nič nepotrebujem. Jediné, čo od vás chcem, je, aby ste vyriešili tú situáciu s Isabel. Nerozumieš. Nikdy ničomu nerozumieš. Vôbec nič netreba riešiť. Nič si nevidela. Som vydatá žena a Omar je môj šofér. Všetko je úplne jasné. Nebudem rozprávať Isabel o veciach, ktoré jej spôsobia utrpenie. Ale pochopte, že to nedokážem dlho tajiť. Čo si o sebe... Prepáčte, seňora, zdržujete ma. Mám veľa práce. Dovidenia. Prosím vás. Pán nepovedal, kedy príde? Nie, pred chvíľou volal, aby sme na ňo nečakali s večerou, ale nič viac mi nepovedal, pani. Prosím, tu je tvoje chop suey, špeciálne pre teba, takže to musíš všetko zjesť. Nie, Juana, nemôžem. Musíš to zjesť, drahý. Juana, nemôžem, necítim sa dobre, nechutí mi. Keď sa naješ, budeš sa cítiť lepšie. Nemôžeš ísť do postele s prázdnym brúškom. Aspoň trochu, ochutnaj to. No, nechaj ho. Povedal ti, že sa necíti dobre. Keď sa vydáš, môžeš sa starať o svojho muža. Juana. Prosím vás, veď nie je chorý. Ty sama si povedala, že vyšetrenia dopadli dobre. Práve preto, že je slabý, musí jesť. Aby sa pozbieral, alebo nie? Drahý, aspoň trochu. Ochutnaj. Alma, jedlo je hotové. Idem, mama, už idem. Ahoj, Alma. Môžem vojsť? Ale áno. Nech sa páči. Ahoj. Dobrý. Išiel som okolo. Chcel som sa ti poďakovať. Poďakovať? Áno, Juana sa cíti lepšie a aj ty si k tomu veľmi prispela. Viem, že už nemáš pletky s Leom a vďaka tomu je Juana pokojnejšia a ja sa cítim lepšie. Urobila som to kvôli sebe, seňor.
nechcem trpieť a nechcem, aby trpeli ostatní. Takže ak ste sa mi prišli poďakovať... Dobre, neprišiel som sa len poďakovať. Taktiež som vám prišiel poblahoželať. To, čo robíte, je dobre odvedená práca. Naozaj, len zriedkavo vidieť takú peknú záhradu, akú majú Sanchez Orondovci. Nepočuješ, jedlo je hotové, vychladne ti. Dobrý večer, Argentína. Laureano? Čo? Áno, dobre, už idem, mama. Rýchlo sa najem a potom sa mám v meste stretnúť s Isabel, takže nemám veľa času. Dobre. Potrebuješ jedlo je naložené, Montefusco čaká. Ja tu pozatváram a prídem. Dobre. Dobre. Pekný večer, majte sa. Maj sa, Alma. Si na odchode? Nie, ešte neodchádzam. Laureano, čo zase hľadáš v mojom dome? Neodchádzam, pretože vám chcem pogratulovať. Išiel som okolo a zrazu naozaj sa tu o to pekne staráte. Veľmi dobre, o všetko. Áno, konečne sa na mňa usmialo šťastie. Vydala som sa a Alma už u teba nepracuje. Jediné, čo mi ešte chýba k úplnému šťastiu, je, aby si to nebol ty, kto nám dal svojho času prvú objednávku. Laureano. No, to mi nemôžeš vyčítať. Nie, to by bola len taká maličká výčitka v porovnaní s tým, čo by som ti mala vyčítať. Jedného dňa urobím niečo, čo mi nebudeš vyčítať. To by si musel zmeniť minulosť, môj milý. Vtedy si mi povedal, že sa o pár dní vrátiš a vrátil si sa o pár mesiacov ženatý s Monou Ortizovou Bajgoriovou. Máš pravdu. Ale to sa už nedá zmeniť. Nikto nemôže vrátiť čas späť. Niektoré chyby sa nedajú napraviť. A poznačia nás. Laureano. Nechápem, čo mi tým chceš povedať. Rodina na teba čaká z večeru. Bude lepšie, keď pôjdem, lebo vám vychladne večera. Áno. Dobre, ahoj. Laureano. Terorista môjho šťastia, Gomez. Ako mám teraz jesť? To je strašné. Patricio. Laureano. Ahoj. Dobrý večer. Prepáč, že meškám. Nie, to je v poriadku. Ako sa máš? Dobre. A rodina? V poriadku, našťastie. A čo sa stalo s vašim psíkom? Áno, skákal a vyskočil mu jeden klb, ale už to s ním vyzerá lepšie. No, chudák. Áno. A čo nové u vás? Všetko je v poriadku. Čomu vďačím za tvoju návštevu? Určite viete, že Mona ma požiadala, aby som medzi vami vystupoval ako akýsi mediátor. Ona a jej sestra chcú získať späť majetok Bajgoriovcov. Najala si dobrého advokáta. Myslíš si, že ju chcem okradnúť? Nie, robí to len kvôli tomu, aby sa vyhla zbytočným súdnym prieťahom. Nemusíš ju ospravedlňovať, poznám ju. Nie, nemám ju prečo ospravedlňovať, len sa ju snažím pochopiť. Podľa môjho názoru je to žena, ktorá potrebuje niečo vlastniť, chce niekde byť majiteľkou. Nemyslím si, že je na tom niečo zlé. Predpokladám, že nebude ťažké, aby sme dospeli k nejakej dohode. Obidve strany sa určite chcú dohodnúť. Pozri, veľmi si ťa vážim, teba aj celú tvoju rodinu. Máš veľa dobrých klientov, nechcem, aby si so mnou zbytočne strácal čas. Povedz Mone, aby na to rýchlo zabudla. Je to tak lepšie pre všetkých, ale najmä pre ňu. Nerozumiem vám. Snažíte sa mi povedať, že nemôže byť majiteľkou toho, čo jej podľa práva patrí? Vie, že proti mne nemá šancu. Na súde by som ju zničil. A potom by som ju mohol vyhodiť z domu. Nemáš žiadne právo vyhodiť ma z môjho vlastného domu. To som si mohol myslieť. Počúvala si za dverami. Samozrejme. Mona. Jedine tak sa tu dozviem pravdu. Prosím vás, upokojte sa. Nie, nebudem tolerovať tvoje vyhrážky. Upozorňujem ťa, že ich nebudem tolerovať. Rozumieš, Laureano? Ak chceš, uvidíme sa na súde. Pretože nemáš nič, čím by si ma obvinil. Nemáš vôbec nič. Si istá? Jasné, že som si istá. Tak mi vysvetlí toto. Mona, prečo ste sa mi nezmienili o tejto veci predtým, ako ste mi ponúkli ten prípad? Teraz ma ospravedlňte.
Predpokladám, že musíte dať do poriadku dôležitejšie veci, ako vaše majetky. Dovidenia. Maj sa a pozdrav rodinu. Odkedy to vieš? Už dlhší čas. Dostatočný na to, aby som si všimol, že tvoje žiarlivostné scény pobúrenej ženy a prísahy lásky sú len divadlo. Keby si ma poznal, vedel by si, že to nemá pre mňa význam. Urobila som to len preto, že sa cítim sama zabudnutá, odmietnutá. Nechod na mňa s ďalšou žiarlivostnou scénou. Napriek tomu, že ma podvádzaš, som sa zachoval dobre. Keď si bol zapletený z mažu, nepozeral si sa na to takto. Toto je niečo iné. Nedôstojné. Žena v tvojom postavení. Matka rodiny. Moja manželka. A zapletie sa s našim šoférom, obyčajným ochrankárom. To je ponižujúce. A to je jediné, čo ťa zaujíma. Netrápi ťa, že som sa dotýkala iného muža. Ale prosím ťa, snad nechceš, aby som ti robil výčitky. Odpovedz mi, neprekáža ti, že som sa dotýkala cudzieho muža? Áno alebo nie? Neprekáža ti to ani kvôli hrdosti? Život so ženou, ako si ty, mi nepridal na hrdosti. Stlač enter, ak si to chceš pozrieť. Ak chceš, môžeme ísť do nejakého baru. Viem, kde hrá dobrá hudba. Áno, dobre, poďme. Za rohom je jeden dobrý, vždy tam hrá nejaká skupina. Dobre, ako povieš. Ja sa v týchto veciach nevyznám. Nemôžem nájsť svoju špirálu. Je v dodávke, skočím ti pre ňu. Nie, netreba. To nie je problém, hneď sa vrátim. Nič sa nedeje, nepotrebujem ju. Zbytočne ho budeš hľadať. Aj tak ho nenájdeš. Je vo svojej izbe. Necíti sa dobre. Je to na mne vidieť? Áno. Som hlúpa, nemala som ti hovoriť, aby si sem prišla. Mali sme ísť k tebe, boli by sme sa tomuto vyhli. Nie. Prepáč, len si musím zvyknúť, že som pri ňom a nechcem ho vidieť. Nechcem vedieť, že je chorý. Potom mu chcem pomôcť, chápeš? No tak, ty to určite dokážeš, Alma. Vieš, koľko úsilia si musela vynaložiť, aby si na ňo zabudla? Teraz to nevzdávaj. Ak sa mi na ňo podarí zabudnúť, tak len hlavou, ale srdcom na ňo nikdy nezabudnem, Isa. Dobre. Stačí, prestaň. Ideme za ním. Zošalala si? Čo keď sa stretnem s Juanou? Nemám ani najmenšiu náladu na jesce. Nie, poznám jeden spôsob, ako ho môžeš vidieť. Aký? Neviem, či poznáš ten príbeh o Eliotovej labuti. Je to príbeh o labuti, ktorá sa zamilovala do obrovskej lode, ktorá mala tiež formu labute. Toto sa stalo na jar v roku 2006 v Münsteri v Nemecku. Neviem, prečo mi to teraz napadlo, ale je to pekný príbeh, ktorý sa... Ale to sa už nedá zmeniť. Nikto nemôže vrátiť čas späť. Niektoré chyby sa nedajú napraviť. A poznačia nás. Si v poriadku, Argentína? Áno, prečo sa pýtaš? A ako sa ti pozdáva môj nápad? Tvoj nápad? Áno. Všetky tvoje nápady sú skvelé, Montefus. Dobre, tak sme dohodnutí. Myslíš si, že našim zákazníkom sa bude páčiť, keď im zašleme labute s loďkou? Je to dobrý nápad? Nie, čo? S loďkou nie. Vieš čo, neviem plávať. Mám z vody strach. No, ako vidím, mysľou si očividne úplne inde. A zdá sa, že aj celým svojim srdcom. Nie, prečo mi to hovoríš? Posaď sa. Od chvíle, ako ťa prišiel pozrieť pán Laureano, si na ňo neprestala myslieť. Nechcem si ani len predstaviť, čo také ti povedal, keďže ťa nechal v takomto stave. Nie, to s tým nemá nič spoločné. Keby si o ňom teraz nehovoril, ani by som si nespomenula, že tu vôbec bol. Už ma neoklameš, Argentína.
Poznám ťa príliš dobre. Montefusco, dobre vieš, čo znamená Laureano v mojom živote. A vieš aj to, že je otcom mojej dcery. Musíš chápať, že žiadny muž ho ako Alminho otca nemôže nikdy nahradiť. Keď vidím Almu, každý deň mi to pripomína hlbokú lásku, ktorú som k nemu cítila. Vieš, mohla by som ti klamať, ale milujem ho, Montefu, a k tebe chcem byť úprimná. Ja ťa veľmi milujem, Argentina, a jediné, čo si zo srdca želám, je tvoje šťastie. Ale prosím, ak sa chceš pokúsiť ešte raz staviť na starú lásku, ktorá ťa navždy poznačila, som pripravený, síce s obrovskou bolesťou, uvoľniť mu cestu. Nemusíš ma o to žiadať. Keby ste mi povedali, že chcete džús, priniesla by som vám ho. Nie, to je prelá. Chcem ho odniesť sama, ale ďakujem. Dobre, ako chcete. Potrebujete ešte niečo? Áno, nejakú tácku. Podáš mi ju? Hneď to bude. Na tácke to bude vyzerať oveľa lepšie. Toto je čie? Nepočuješ? Odpovedz mi. Čie sú tie šaty? Na slovenskom znení spolupracovali Michal Domonkoš, Petr Vlach, Patrícia Kubovská, Tatiana Štefucová, Vladimír Štefuca, Michal Rovňák, Katarína Talášová, Petra Vacvalová, Dáša Roufusová, Pavol Šajmovič, Katarína Oravcová, Miriam Adamková, Judita Hansman, Peter Krajčovič, Henrieta Jančišinová, Lucia Butašová, Tomáš Horvát, Andrea Timková, Roman Matisko a ďalší. Slovenské znenie pre televíziu Joj vyrobila spoločnosť Trigon Production.